podcast. V dnešnej epizóde budete počuť. Detská onkológia je na jednej strane, že sa nás dotýka svojou hĺbkou bolesti, dotýka sa nás bytostne a vlastne dotýka sa v niečom takom tom ľudskom, že o čo vlastne v živote ide. Takže je to taká hĺbka hľadania toho, čo v živote žijeme podmienkou prijatia do takejto medzinárodnej skupiny, ktorá má jednotný postup, je splnenie určitých kritérií, na ktorých sme teda roky pracovali a teraz akože spokojne viem povedať, že dosahujeme rovnaký štandard. A keď príde k nám dieťa, poviem, máte rovnakú liečbu, ako keby ste boli vo Viedni, v Sydney, alebo v Berlíne, alebo v Miláne, ja prežívam každý príbeh, ktorý tam je. Samozrejme, strážim sama seba, viem, že ja som prešla rôznymi výcvikmi a rôznymi takými sebareflexiou a tým seba uvedomením, takže aj pre mňa je to neustále práca na tom, že aby som si uvedomovala, že takým tým seba uvedomením, že kde som, chcem ako keby ľudí vyzvať na to, že aby rozmýšľali na tom, že kde môžem byť tým mostom. Ja ako lekár pristupujem ku každému pacientovi rovnako a chcem, aby každý pacient dostal to najlepšie a tam nie sú žiadne rozdelenia. Takže chcem k tomu vyzvať, aby sme pozerali na to, že čo nás spája. Ahojte, vítam vás pri počúvaní nášho ďalšieho DM podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o možnosti liečby a pomoci detským onkologickým pacientom, ich rodinám a blízkym s Alexandrou Kolenovou, prednostkou kliniky detskej hematológie a onkológie na Bratislavských Kramároch. Pani Kolenová, vítajte. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. My veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Takto na úvod by som sa chcela opýtať na začiatok vašej cesty ako lekárky. Už mnohokrát odznelo, že ste do Bratislavy prišli pred vyše 20 rokmi z Dolného Kubína ako mladá pediatrička. Ako vás teda zaviedol život až na kliniku detskej hematológie a onkológie na Kramároch? Takže ja som študovala v Brne, a potom som pracovala presne ako hovoríte v Dolnom Kubíne, kde som mala taký prvý pediatrický výcvik a urobila som si prvú atestáciu a vlastne zaviedlo ma hlavne to, že som stretla mojho manžela, ktorý tu pôsobil v Bratislave a vlastne prišla som do, na bratislavské kramáre a iba som zaklopala na dvere prvého pana profesora, pana profesora Kováča, ktorého som si vždy veľmi vážila. A ktorý, a ktorý, ma nasmeroval a povedal mi, že vie o tom, že na detskej onkológie je nejaké voľné miesto. A tam som prišla a stretla som úžasného človeka, pani prednosku, docentku Emiliu Kajzerovú, ktorú si veľmi vážim a ktorá, keď som zaklopala na dvere, ma vlastne prijala, porozprávala sa so mnou a to bol taký prvý, prvý, taký prvý vstup do toho všetkého. Musím povedať, že na začiatku vlastne som nebola hneď prijatá, lebo najskôr chceli teda muža. To tak bolo, že radšej chceli muža ako ženu ale vlastne po pol roku sa mi ozvali, že, že takého muža nenašli, takže či by som teda neprišla ja. A, a, takže naozaj to bolo iba zaklopaním dverí, takže taká, taká odvaha. Prišla som prvýkrát do Bratislave, zaklopala som na dvere a našla som si pracovné miesto a, a teda bola tu zrovna detská onkológia. Čiže to nebolo cieľené, že ja chcem pracovať na detskej onkológii a idem priamo na detskú onkológiu, ale ten život vám to ponúkol ako možnosť. Ponúkol mi to ako možnosť. Ja som, keď som bola na medicíne, tak som mala možnosť jeden deň nahliadnúť len cez také malé okno na detskú onkológiu a brala som to tak, že to je taký uh, veľmi vzácny a zriedkavý odbor medicíny, že je až nemožné sa dostať tam pracovať. Takže vlastne som to nikdy ako keby nejak nevyhľadávala, lebo som to brala, že to sú ochorenia, ktorých, ktorých nie je tak veľa. Sú zriedkavé, na Slovensku asi 200 detí ročne a na Slovensku máme tri centra, takže ma to v tom čase ani, ani vlastne nenapadlo. A, ale je to časť pediatrie, takže je to vlastne v mojom odbore, je to pediatria a priviedlo ma to na tú detskú onkológiu. A čo bol ten kľúčový okamih, kedy ste sa rozhodli, že aj zotrvám v tej onkológii? Bolo to asi jedna pacientka, ktorá mala nevyličiteľnú formu akutnej leukémie. To dievčatko malo 7 rokov a vlastne bola som tam a vnímal som také dve veci. Že vnímala som, že detská onkológia je na jednej strane, že sa nás dotýka svojho hĺbkou bolesti, dotýka sa nás bytostne a vlastne dotýka sa v niečom takomto ľudskom, že o čo vlastne v živote ide. A, takže je to taká hĺbka hľadania toho, čo v živote žijeme. A na druhej strane som vnímala, že máme tu dieťa, ktoré, a, ktoré zomiera, v ktorom zomieralo. A vlastne som si hovorila, že čo treba urobiť preto, aby sme takéto deti vedeli vyliečiť. A potom som postupne vlastne prichádzala na to, že aký veľký vedecký pokrok sa v detskej onkológie už urobil a, stále sa robí. Takže vlastne to bolo dve veci, že veda, ktorá môže pomôcť vyliečiť nevyčiteľné chore deti a potom tá hĺbka, ktorá sa dotýka podstaty ľudského bytia. Vy už ste spomínali, že ste študovali v Brni na Masarykovej univerzite a vy ste počas študijných prázdnin boli niekoľkokrát na stáži mm. na Camp America, kde ste sa aj popri tej študentskej brigáde dostali, neviem, či to môžem nazvať, na prax do nemocnice. Neskôr ste tam išli aj na rok s rodinou, kde ste pracovali v Amerike na klinike. Čo je to, v čom vám to rozšírilo obzory a čo ste odtiaľ priniesli na Slovensko? Mm, tak áno, ako študentka v roku 1994 som prvýkrát vycestovala do Spojených štátov a bolo to neuveriteľné dobrodružstvo. Môj hlavný zámer bolo zlepšiť sa v angličtine a vlastne prišla som tam do, do, tábora, kde bolo 800 detí a tých 800 detí bolo vlastne dosť izolovaných od, ako keby od civilizovaného sveta, bolo to v lese a mali tam vlastnú, oni to, takú detskú ambulanciu kde bola jedna lekárka a niekoľko sestier. Takže nebola som úplne hneď v nemocnici, ale vlastne mala som možnosť, vďaka tejto pani doktorke, byť popri práci v kuchyni a v jedálni. Som chodievala k nej na takú ako keby prax. Zaujímavé bolo, že ma k tomu priviedlo môj vlastný úraz, že prvý vlastne týždeň, keď som tam bola, tak sme hrali basketbal a jeden chlapec s tureckami rozbil, rozbil nad obočím tak kožu, že mi to museli zašívať. A vlastne v noci, v piatok v noci ma viezli do najbližšej nemocnice, ktorá bola odtiaľ 50 mil. Bolo to v New Milforde a tam som prvýkrát uvidela americkú nemocnicu a bola som, že wow. <laughs> Takže vlastne s vlastnou skúsenosťou ma tam teda uložili, prišla ku mne taká sestra, urobila so mnou takú základnú anamnézu, potom prišiel pán doktor, zašiel mi to, mal som tam sedem stehov a vlastne vstala som sa veľmi populárna v tom tábore, som mala takýto úraz, že dievča z Európy a hneď prvý týždeň takéto komplikácie. A tá pani doktorka prišla niekoľkokrát za mnou a chcela vedieť, či som v poriadku. A potom, keď som jej povedala, že študuje medicínu, tak mi dala pozvanie, aby som chodívala k nej. A tým, že tam bolo tých 800 detí, ona tam veľa, veľa vecí vlastne vykonávala, robila tam takú riadnu prax. A bola to pani profesorka, volala sa Paris a vlastne ona bola profesorka na Mount Sina, profesorka v Mount Sina v nemocnici, ktorá je veľmi slávna v New Yorku, dokonca sa tam liečila aj Michael Jackson a bola som aj v jeho izbe, takže vďaka nej, vlastne vďaka tomuto všetkému sa mi podarilo, že som vlastne videla, ako to funguje u nich a ona ma potom pozvala vždy po tom tábore, som chodila s ňou do nemocnice na stáže, ona učila internú medicínu a geriatriu, ale pretože mala deti v tom tábore, takže chodievala aj tam. A takže tak som videla vlastne taký nový pohľad na to, že ako sa robí medicína. K tomu všetkom ešte chcem povedať, že na konci ako mi zašli to, tak potom prišiel účet, ktorý bol naozaj pre mňa veľký. Ja som toľko peňazí nemala, bolo bol to 300 vál. dolárov. Takže tiež som videla, že to je iný prístup, že tam máte vlastne službu, za ktorú sa teda zaplatí. A uh, takže mi ponúkli prácu, takže som ešte navyše upratovala po večeroch, aby som si tých 300 dolárov zarobila, ale bola to úžasná skúsenosť. Takže. Vy ste spomenuli, že ste prišli na tú kliniku a povedali ste si, že wow, čo všetko si máme pod tým wow predstaviť. <laughs> tak ja si len pamätám také, že, že všetko bolo mimoriadne čisté, že to bolo všetko nové hej, nové a vlastne bolo to, bola som v tej operačnej sále, takže keby sama nikdy predtým som takúto skúsenosť nemala. To, čo ma veľmi vlastne sa, sa mi páčilo, bol prístup ľudí ku mne. Hej, takže ten prístup akože k onému človeku bol s nesmírnou úctou, rešpektom. Nevedela som úplne vtedy dobre ešte anglicky ale cítila som sa tam bezpečne. A čo je to, čo ste odtiaľ preniesli do tých našich realít? <laughs> ten prístup? Potom, ako ste spomenuli, ja som potom bola ešte rok už ako lekárka v Denveri, kde som bola rok na detskej onkológii. A, a, takže bolo to asi viacer, viacero vecí. Jedna z vecí to bolo to prostredie, lebo je to nesmierne dôležité, v akom prostredí sa pacient lieči, takže my sme veľa pracovali na tom, na tom prostredí vďaka mnoho dobrým ľuďom na Slovensku, ktorí pomohli a podporili túto aktivitu a naše prostredie pre našich pacientov sa veľmi zmenilo. Aj my sme založili neciskovú organizáciu deťom s rakovinou, ktorá vlastne je správnej rade sú rodičia odliečených pacientov a odliečení pacienti a profesionáli a vlastne to hlavnou cieľou bolo vytvoriť také špičkové prostredie, ktoré sa bude trošku podoba tomu, čo som tam videla. A robili sme to tak, ako keby za, ja hovorím, za pomoci mnohých, mnohých dobrých ľudí. Takže jednak prostredie, jednak prístup k pacientovi, na ktorom stále pracujeme, to je o, o tom teda seba rozvoji zamestnancov, o tom, aby sme neboli profesionálne slepí. Takže aj takéto rozvoj mäkkých zručností. Ale samozrejme pre mňa je veľmi významné aj vlastne postupy medicínske, aby boli aby to boli štandardné postupy, o ktoré sa opierame a aby pre každého pacienta bola zabezpečená tá najlepšia starostlivosť. A, takže to je taký ako keby proces, ktorý má viacej vrstiev. Nedá sa to tak rýchlo vysvetliť, ale asi, asi toto všetko. Takže taká komplexná, komplexná starostlivosť o pacienta. Vy už ste spomínali neziskovú organizáciu Deťom s rakovinou, kde pôsobíte ako predsednička správnej rady a za ktorej vznikom aj stojíte. Jej cieľom je, aby každé dieťa s hematologickým alebo onkologickým ochorením bolo diagnostikované a liečené podľa najnovších vedeckých poznatkov medicíny. A vy v rámci tohto občanského združenia robíte aj osvetu s cieľom hovoriť nahlas o deťoch s rakovinou. Nebať sa tejto témy, ktorá je v spoločnosti stále tabu. Čo je to, čo chcete, aby ľudia vedeli? presne ako hovoríte, že tá nezisková organizácia deťom s rakovinou vznikla, aby doplňala všetko to, čo nám ako keby chýba. V každej krajine je to, je to iné. V krajine ako Spojených štátoch väčšinou takéto organizácie vznikajú na výskum, aby sa proste zahľadali nové liečebné možnosti. U nás je to veľakrát to, že, že vlastne podporujeme to, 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 čo nám chýba, taká tá nejaká medzera. Chcem len doplniť, že spoluzakladateľom je vlastne jeden z rodičov, pán inžinier Peter Mitura, ktorého dcéra sa liečila, liečila u nás. A máme teda tie štyri piliere. A jedným z nich je osveta. Osveta hovoriť o detskej rakovine. Asi tým hlavným cieľom je to, že keď dieťa ochorie na rakovinu, aby ľudia vedeli, že je to ochorenie, ktoré je liečiteľné. Že rakovina nerovná sa automaticky smrť. A je presne pravda, že veľakrát sa ľudia nalakajú a si to spoja s tým slovom smrť a sa tak zablokujú, že sa boja rozprávať o tom. Takže my sme preto, my sme veľmi dlho rozmýšľali, aký názov dáme tej organizácii. A veľa sme rozmýšľali, že dáme niečo motýlík, princeznička alebo proste niečo, aby... Ale potom sme si povedali, a tí rodičia to povedali, ľudia sa tak toho slova rakovina boja, že dajme ho tam. Takže, lebo napríklad máme, že childhood cancer, uh, help kids with cancer a vždy tamto deťom s rakovinou je. Takže my sme na tým, naozaj to bol taký poctivý proces hľadania názvu a, a to deťom s rakovinou sme dali práve preto, aby sme nič nezakrývali aby sme tamto slovo dali. Uh, takže bolo už aj ten názov má v sebe osvetu. Že, že, že vlastne tá osveta je o tom, že rakovina je, je, je ochorenie, ktoré v súčasnosti je možné dobre diagnostikovať, je možné dobre liečiť. A chceme, aby ľudia vedeli, že naša krajina je tá, ktorej je možné vyliečiť veľkú väčšinu detí, asi 80% detí. Toto nie je možné na celom svete. Sú krajiny, kde to je len 20% alebo 40%. Ešte pred vojnou na Ukrajine to bolo 60%. Takže, takže chcem, aby vedeli, že to je ochorenie. Je to, áno, je to náročné. Že, sa zrazu zlaknete, Zmení sa vám život. Zmení sa život dieťatku. Ale my sme tu preto, aby sme vám pomohli tou cestou prejsť a vo veľkej väčšine prípadov je to možné, je to úspešné a deti sa vrátia do života a sú plne zaradení a môžu normálne fungovať a mnohé z nich môžu mať vlastné rodiny a vlastné deti. Máte štyri piliere, osveta je jedným z nich, aké sú tie zvyšné tri? A takže prvá vec je, že zlepšovať podmienky pre pacientov, ktorí sa u nás liečia. A tým, že naozaj ten proces je, je veľmi zdlhavý a na Slovensku, kým sa vlastne nejak keby v nemocnici dokáže niečo zrekonštruovať alebo zlepšiť, tak my sme tie procesy veľmi zrýchlili vďaka neziskovej organizácie a od roku 2015, kedy vznikla, tak sme vybudovali dennú kliniku kde vlastne všetky tie finančné prostriedky išli cez deťom s rakovinou. Potom sme vybudovali oddelenie malých detí, čo bolo milióna pol eur. Je to teraz naozaj veľmi krásne oddelenie, dôstojné podmienky a bezpečné, pretože deti musia byť v hygienicky bezpečných podmienkach. Urobili sme herňu pre veľké deti, potom sme urobili takú telekonziliárnu miestnosť. Počas pandémie sme potrebovali spojenie so svetom, takže máme krásnu miestnosť, ktorá je technicky vybavená a môžeme takmer deň, každý týždeň máme jednu alebo dve videokonferencie so, so, buď so slovenskými centrami alebo so zahraničím, takže a teraz v súčasnosti pracujeme na rekonštrukcii oddelenia veľkých detí, čo je bude 15 lôžok pre našich pacientov, čiže zlepšujeme tie podmienky. Takže toto je prvé. Čiže zlepšovanie podmienok, v ktorých sa deti liečia. Druhé je, keď tá rodina k nám príde, tak je to materiálna pomoc a podpora danej rodiny. Takže keď k nám rodina príde a dieťa je diagnostikované, takže máme snahu, aby sa nemuseli o nič starať. A toto doplňa nezisková organizácia. Všetky veci, ktoré potrebujú počas hospitalizácie, patrí do toho aj krásny taký vstupný balíček, kde veľká väčšina je DM drogerie, takže to dlhé roky tiež máme takú možnosť, že každá rodina dostane takú, takú základnú hygienickú výbavu a vďaka tejto podpore. A plus ďalšie veci, ktoré tá rodina potrebuje, alebo dieťa, ktoré potrebuje, keď sa ocitne v nemocnici. Uh, takže materiálna podpora rodín a my vlastne s tými rodinami máme urobený taký prieskum a niektoré rodiny potrebujú aj tzv. sociálny balíček, čiže keď je rodina, ktorá, je na tom naozaj veľmi uh, má to ťažké, uh, tak vlastne ich ešte viacej takto materiálne ako keby podporujeme, aby nemuseli tieto veci riešiť. Jedna z prvých podpor bolo, že sme na oddelení máme pračku a sušičku, čo je úžasná pomoc, tiež inšpirácia do Spojených štátov. Bolo to naozaj, že jedna z veľkých, veľkých pomoci pre rodiny, že si operu a vysušia a je to maličkosť, ale zlepší to kvalitu života tých ľudí, ktorí tam sú. Majú tam svoju kuchynku, kde môžu deťom variť. To všetko je vybavené cez neziskovú organizáciu deťom s rakovinou a dobrých dárcov, ktorí nám, ktorí nám pomáhajú. Čiže druhý pilier je podpora týchto rodín. A tretí je edukácia a vzdelávanie nášho personálu v mekých zručnostiach. Takže tiež jedna z tých základných vecí, ktorú sme urobili, že od roku 2015 sme začali pracovať na tomto vzdelávaní personálu. Um, v iných firmách sa to volá, že team building alebo rozvoj, osobný rozvoj. U nás v zdravotníctve vlastne tento pán Mitura, ktorý u nás je spolu s zakladateľom, po tej skúsenosti, ktorú mal so svojou dcerou, mi povedal, že jedna z vecí, čo potrebujú vaše sestry je, aby ich niekto, niekto zobral a aby sa niekto o nich postaral. A povedal im, že robia naozaj že skvelú prácu, čo je pravda. Ale toto vlastne sa nikdy nejak tak ako systematicky nedialo. Takže a okrem toho, oni, ja som urobila s našimi sestrami také rozhovory a oni jednu z vecí, čo potrebovali, bolo, oni potrebujú kredity a teraz oni sú vyťažené, pracujú dlhé hodiny a ešte okrem toho od nich vyžaduje niekto kredity. Takže my sme to tak urobili, že sme urobili zaujímavý program v zaujímavom prostredí so vzdelávaním, aby získali kredity, ktoré boli oficiálne schválené cez ich komoru a teda bolo to nielen pre sestry, ale aj pre lekárov, pre asistentky, pre sanitárov, pre všetkých, ktorí u nás pracujú, psychológov. Toto robíme úplne pravidelne a vďaka neziskovej organizácii um, máme 4 krát do roka takéto vzdelávanie, aby sa prestriedali všetci. Vždy to je zamerané na, na niečo. Takže um, v, tom, v takom tom úvode to bolo o, o profesionálnej slepote, ktorú ľudia vlastne častokrát majú, keď dlhodobo pracujú na jednom pracovisku. Um, tento rok pripravujeme pripravujeme kurz Espero, čo je kurz náročná komunikácia v paliatívnej starostlivosti. Je to taký certifikovaný kurz Českej republiky, čiže prídu k nám. A potom máme napríklad etika v zdravotníctve, príde pán doktor Kopecký tiež z Prahy, čiže máme vlastne veľa, veľa, takýchto lektorov, väčšinou z Českej republiky, aby to jazykovo bolo prístupné, angličtina by bola náročnejšia. A plus teraz chceme mať tému inkluzivity, ktorú vnímam ako veľmi dôležitú na Slovensku, že inkluzivita prijať, keď príde nový kolega, nová rodina, keď je to rodina, ktorá nie je úplne taká, ako si všetci predstavujeme. Takže inkluzivita vnímam ako veľkú, veľkú dôležitosť u nás. Uh, takže a toto pripravujeme, vlastne vždy to máme február, marec, apríl, maj, každý mesiac jeden turnus. A toto podporuje nezisková organizácia deťom s rakovinou, za čo som veľmi vďačná, oni píšu granty, uh, takže aj keď máme nejakú už nejaká podpora z farmaceutickej firmy, ja vždy poviem, ak by ste nás pomohli a podporili nám toto, to by nám pomohlo takže zafinancovať takéto vzdelávanie lebo to sa nedá odfotiť, viete také vzdelávanie že, takže sponzori majú radi, keď sa môžu pred niečím odfotiť ale sú veci, ktoré sa nedajú odfotiť ale ktoré sú vzácnejšie ako nový prístroj takže, takže takéto vzdelávania a vlastne vždy v rámci tých vzdelávaní si hovoríme spoločne o tom, že, že kde sme ako klinika, kde sme ako neziskovka, kde sme ako klinika kde, čo sú naše najbližšie ciele pripomenieme si našu misiu našu víziu a je to taká, taká možnosť. Takže toto nám pomáha, je to nesmierna pomoc. A štvrtý pilier je teda tá osveta. Čiže zlepšovanie podmienok, materiálna pomoc rodinám, vzdelávanie personálu a osveta. To sú štyri piliere. Tým hlavným cieľom je postarať sa o nášho pacienta a jeho rodinu. Čiže aby pacient, ktorý k nám príde, sa cítil v pokoji a cítil sa v bezpečí. A aby teda vedeli rodičia, že toto je miesto, kde dostanú tú najlepšiu liečbu a nemusia ísť niekde na, do iného centra. Keď to treba, my, ho tam, my tam pacienta pošleme. Ale vlastne ten hlavný cieľ je, že keď tá rodina príde, tak to takto tak cíti. Pokoj a bezpečie. A, a, a vlastne dôveru, že sú na dobrom mieste, kde vedia, čo robiť s tým ochorením dieťaťa. Takže to je asi ten, ten, ten hlavný cieľ. Ako pristupovať k deťom s rakovinou a ich rodičom? Ako s nimi komunikovať? Lebo my vo všeobecnosti vieme, že k chorým či handicapovaným ľuďom treba pristupovať ako ku zdravým a nevyhýbať sa im, ale predsa len zdravý človek môže mať strach z komunikácie, aby nevedome nejakým nevhodným slovom či nejakou nevhodnou vetou neublížil. My máme vytvorené ako keby niekoľko takých princípov a stratégií a sú určite všeobecné ako keby aj štandardné postupy a potom je taký ten náš vnútorný prístup a, a určite ako keby aj kreativita v danej situácii, keď sa to, keď sa to deje. Existuje, existujú tzv. psychosociálne štandardy, ako poskytovať starostlivosť deťom. Sú to medzinárodné štandardy, vydané medzinárodnou spoločnosťou pre, pre to, ako pristupovať k takýmto pacientom. My máme vlastne psychosociálny tím, kde sú psychológovia, medzi nimi jedna z nich je muzikoterapeutka, majú tam prácu s pieskom, majú rôzne takéto prístupy. Potom máme sociálneho pracovníka, máme pani učiteľky školky a školy, ktoré sú vlastne súčasťou tohto týmu a samozrejme je tam aj sociálna pracovníčka. Takže máme taký náš tým, ktorý sa stará o to, aby kvalita života pacientov bola čo najlepšia a samozrejme aj ten prístup k nám. Takže toto je ako keby taká jedna, jedna úroveň. Potom samozrejme je tu lekár, sestra a ostatní. A lekár je ten, ktorý príde a povie pacientovi alebo jeho rodine hroznú správu. Povie, že vlastne mu zmení život. Takže samozrejme vždy toto oznamovanie takéto správy, že vaše dieťa má rakovinu je, je náročné. Že náročné je preto, že ja ako lekár tam idem a tej rodine sa zmení život. To je spojené s tým, že je to samozrejme spojené s emóciou. A teraz je len dôležité si uvedomiť, že tú emóciu má tá rodina, pretože sa im mení život, ale mám ju aj ja, lebo som ten, ktorý oznamuje toto a nie je to príjemné. Nikomu z nás nie je príjemné hovoriť takéto veci. Tak pre lekárov existujú na to tiež štandardy. Je to tiež z tej Ameriky, ktorá je úžasná, vie veci dať do štandardov. Ja uh, hovorím, jednu takú, mám taký príklad, že um, ja som um, vždy milovala písať slohy a mám rada písať slohy a mal som taký pocit, že vlastne u nás to bolo tak, že kto mal na to talent, tak písal výborné slohy. A uh, kto nemal na to talent, tak mal smolu a trápil sa s tými slohmi. A takže, takže, alebo s esejami. A uh, moje deti prešli vlastne uh, výukou v tom medzinárodnom alebo americkom systéme a tam som videla, že existuje na to postup, ako naučiť dieťa písať dobrú esej. A je to štandardný postup a všetky deti sa to naučia. Že veľmi niečo podobné funguje v tom, ako oznámiť zlú správu. Že my sme si vždy mysleli, že to je o tom, kto má aký, ako intuíciu, ako má emóciu, ako to vie urobiť, ako má empatiu. Je to aj o tom, ale je to o, aj o tom, že sa to dá naučiť a existuje na to taký protokol, volá sa buď, že spike alebo že guide, je to zase sú to takéto anglické slova pomôcky, ale vyvinuli to oni tam, I existuje na to jeden úžasný kurz, ktorý je na Harvarde, volá sa že Vital, Vital Talks, ktorý toto učí a tento kurz vlastne bol v jednom čase v Čechách a si to priniesli potom tu a vyvinuli na tom také svoje, svoje kurzy. Takže iba len také základné princípy, ak to teda, že... že a z toho guide je to, že, že, že človek prvé že sa má pripraviť, get ready. Čiže keď ideme na taký rozhovor s rodinou, tak si musím uvedomiť, že sú tu prvý deň alebo sú tu už pol roka, alebo stojím pred rodinou, ktoré idem povedať, že dieťa nevyliečíme. Čiže poprvé ja sa musím nejak ako seba uvedomiť a dobre si to premyslieť a dobre sa pripraviť. My sa teda pripravujeme aj ako tým, keď idem s druhým lekárom, my si povieme, Um, teda, aká to je rodina, aké to je dieťa, aká to je dignácia. Dáme si všetko dokopy. Vieme výsledky, vieme proste, kde sme a máme to všetko, ako keby všetko faktograficky napísané. Takže poprvá vec, keď prichádzam k tej rodine, tak oni vidia, že som pripravená a že viem čo sa tu deje, že nie je to niečo také, že som tam došiel a neviem čo ako. Čiže poprvé naozaj dôkladná príprava a ujasniť si, čo ideme ďalej s pacientom robiť. Um, to je vlastne o získaní dôvery, keď vidí, tí ľudia vidia, že vy už o nich viete, to, je to úžasná vec. Čiže poprvé dobre sa pripraviť a potom, keď tam vstupujeme, vlastne my máme väčšinou také, že my máme ako tímové rozhovory, snažíme sa, aby to nebolo o jednom človeku. Um, takže u nás... Um, má to tiež niekoľko vrstiev, ale máme taký jeden spoločný štandardizovaný rozhovor, kde kde sa predstavujeme ako tím a vlastne je tam hlavný lekár, lekár ošetrujúci, je tam sestra, je tam psychológ, je tam sociálny pracovník a máme aj nemocničnú kaplánku. A sú tam rodičia a veľakrát pozveme aj dieťa. Čiže to je vlastne okolo jedného stolu spolu sedíme a sme tam ako tým. Predstavujeme sa ako tým, ktorý ide pomôcť a vyliečiť teda, alebo pomôcť na ceste liečby tohto dieťatka. čiže, čiže Prvá vec je, že vlastne keď tam aj prídeme, tak samozrejme sa všetci predstavíme, povieme, kto tam za koho je, prečo sme tu, prečo nás je to. Čiže, čiže také ako keby nejaký ľudský, ľudský úvod. Vždy sa pýtam ja rodiny, čo už viete o vašom ochorení, skôr ako idem ja na to. Takže čo viete? Čiže také zistenie toho tej nálady kde tá rodina je, čo ste si zisťovali, pozerali ste si niečo na internete, radili ste sa, viete, sú ľudia, ktorí už to majú prekonzultované s ďalšími piatimi odborníkmi, sú ľudia, ktorí si nepozorujú nič, sú ľudia, takže rôzne, čiže zistím tú náladu, kde sme, kde tá rodina je a potom vlastne ako keby, hovorím to, že je taký, sa to volá, že varovný výstrel, že nemám pre vás dobrú správu, alebo mám správu, ktorá je náročná teraz pre vás. Čiže vtedy vlastne získame koncentráciu tej rodiny a potom vlastne hovorím tú správu, hej, že napríklad to môže byť správa vaše dieťa má rakovinu, e, rakovinu obličky alebo rakovinu krvi alebo, alebo tak. Čiže toto sa, vlastne malo by to byť podané veľmi jasné a veľmi zrozumiteľné. Volá sa to, že tak ako keď máte titulku, hej, ako keď máte vy titulok nejakého čiže, čiže netočíme sa okolo horúcej kaše a nemotáme, lebo ľudia sú potom niekedy zmetení. Čiže Poprvé je, tak sa to volá, že varovný výstrel, čiže poviem, zbystri sa pozornosť toho človeka a potom poviem tú jednu vetu, ktorá je najdôležitejšia. Keď je to prvýkrát, takže vaše dieťa má rakovinu krvi, volá sa to leukémia, a keď je to napríklad, že vaše dieťa má nádor mozgu, ktorý je neliečiteľný, to je jeden z titulok, nádor mozgu, ktorý sa nedá nikde na svete vyliečiť, alebo iné liečiteľné ale ochorenie. Čiže veľmi dobré, tá príprava musí byť veľmi dobrá, aby to bolo jasná správa. A po takejto správe, a vlastne po takejto celej tej príprave, prichádzajú emócie. A vlastne v tých emóciách, emócie toho človeka, tej rodiny, toho dieťatka a emócie aj naše. Toto je asi najdôležitejší bod, aby si, sme si to všetci uvedomili, aj, aj lekár, aj sestra, ktorá podáva tú zlú správu, alebo že teraz je čas, kedy emócie zaplavia mozog a vtedy človek nie je schopný nič príjmať. Hej. Veľakrát lekári sú, majú tendenciu rozprávať, rozprávať, rozprávať. Viete, toto, toto, to, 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 Že vtedy treba byť ticho. A vlastne naozaj nechať priestor, aby tie emócie, tie prvé emócie vlastne prešli. Sú ľudia, ktorí sa nahnevajú, sú ľudia, ktorí plačú, sú ktorí zmrznú, hej, ktorí proste začnú hovoriť, to nie je možné, akože úplne. A to sú ale retorické otázky, nie sú to otázky, na ktoré musíme hneď odpovedať. Takže toto je dôležitá vec, aby človek vedel, a, a vlastne má, môže použiť empatické zvraty, akože tie, že veľmi že ja, ma to mrzí, že, mám, že to takto je, alebo proste môže, môže, ale môže byť len celý čas ticho. Vo um, väčšine prípadov to naozaj nie je nie až také dlhé. Keď necháme priestora ticho, uh, tak potom, naozaj keď to je dobre vedené, uh, tak, uh, tak tá rodina alebo pacient sa, sa opýta, a čo teraz? A keď sa ho a čo teraz, tak potom idem. Hej, že máme takýto plán a teraz najbližšie kroky. Um, uh, najbližšie kroky, najbližší plán, čo sa ide diať, čo budeme robiť. A... <kým> takže toto je asi taký ten proces uh, a asi o tých emóciách sa veľa nehovorí. Každý to chce mať nejako rýchlo za sebou a aj u nás mladí doktori oni vždycky tak ako, že už ste im to povedali. Hej, viete, že, že vlastne všetci chcú, aby niekto iný to, vy, <kým> vy, to teda, um, takže, takže, Lebo to je spojené s tými emóciami, o ktorých moc nehovoríme a ako potom pracujete s tými vašimi kolegami, ktorí možno nechcú, alebo majú nejaký ten náročný proces práce s emóciami, lebo to, čo ste vyspomenuli pred malou chvíľou, je, že naozaj komunikujete veľmi transparentne, že to nezaobalujete, ale hovoríte tak, aby to prešlo aj emóciami, ale dostalo sa to do tej konštruktívnej roviny. Ja sama som prešla cestou a nejakým procesom a ešte pred no, mnohými rokmi som absolvovala niekoľko takýchto vzdelávaní a zážitkových seminárov, kde som mala oznámiť napríklad, akože mala som, mali sme také akože divadielko, že mal som oznámiť svojej kamarátke, že som videla jej snúbenca boskávať sa s inou ženou. Hej, čiže to chcem povedať, že to je aj v bežnom živote. Že, že, čiže, čiže v tej som tak točila okolo horúcej kaše, viete, že vlastne som si uvedomila, že aké to je strašne ťažké povedať niečo takéto. Niekedy aj sestry napríklad už len to, že majú prísť ráno povedať, viete, že dieťa malo byť v opera, na operačnom programe aj im o 7 a teraz povedať, viete, čo zmenil sa ten program, bude to o druhé. No, to si viete, dieťa musí byť nálačno. Čiže aj tá sestra akože oznamuje zlú správu. Nie je to iba, že akože ide o život ohrozenie, ale aj v bežnom živote proste oznamujete niečo, čo. Uh, takže uh, aj ja sama som prešla procesom a som uh, veľmi vďačná za to, že, že viem, že na to existuje edukácia a asi a, a, a tá prvá vec je, že my týchto mladých kolegov pozývam k tým rozhovorom, kde som ja, aj moje kolegy, ktoré majú takéto skúsenosti, takže jedna vec je, že to naozaj reálne zažívajú, ale väčšinou sú vlastne sú tam sú prisediaci a pozerajú sa na to. A teraz vlastne pripravujeme taký ten štrukturovaný kurz, kde sa budú môcť tí, čo už majú atestáciu a majú naozaj seriózny záujem u nás pracovať, tak chceme, aby absolvovali tento kurz. Okrem iného sme boli zapojení do takej, teraz také aktivity posledný rok v rámci Vyšegradského fondu. Vybrala si nás jedna agentúra z Prahy, ktorá pripravuje vlastne virtuálnu realitu na toto trénovanie. Takže sme to akurát absolvovali, boli sme testovacia kohorta, bolo nás 12 a každý z mojich aj mladí kolegovia veľmi to ocenili, pretože čo je úžasné, že na tej virtuálnej realite, čiže to vlastne dali ste si okuliare a ocitli ste sa v izbe pacienta. A tá izba bola fakt, že úplne že reálna a, teraz ten pacient, máte vlastne inštrukciu, že máte tomu pacientovi oznámiť, že má rakovinu žlázy, žľazy, rakovinu pankreasu, ktorá je nevyliečiteľná. Takže v štvrté štádium nedá sa vyliečiť. you <laughs> a je to vlastne ten avatar, ktorý tam je má neskutočne reálne oči a, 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 a takže môžete si, môže si to človek vyskúšať a úžasné, že tam ten človek je sám a keby nikto vás nehodnotí viete, že väčšinou v tieto keď hráte také tie dra, dramatické, tak vždy sa nikto na vás pozera a máte také rôzne pocity ale tu je človek sám len s tým avatarom a, a, a je to akože úžasnej, akože, úžasná možnosť edukácie, tak sa teším, že takéto niečo prichádza. A, je to tak, že môžete si vybrať, keď ste v tej edukácii, že idete s lektorom, alebo bez lektora. A môžete ísť bez lektora a vyskúšať si to úplne, že ako to ide. Môžete použiť ten protokol, ktorý som ja pred chvíľkou spomenula, že idete a... Čiže ako keby princípom je, že vy, keď dávate tú zlú správu, môžete tie emócie vyšpičkovať. A vtedy sa fakt nedá nič ďalej robiť. Častokrát ten avatar povedal, že... že... Vy ste úplne inkom, nekompetentný doktor, alebo vy ste úplný magor, to, akože on povedal tomu doktorovi, a to bola ako vyšpičkovaná emócia, alebo teda vlastne ste dokázali to, tým svojim prístupom tú emóciu ako keby dostať do tej konštruktívnej cesty tým, že ste nechali priestor na toto. Takže e, si to človek akože odskúša sám, bez peči, nikto sa na neho nepozerá. Takže bez lektora a potom s lektorom. A ten lektor vás ako keby naviguje, čo máte, máte urobiť. A mne to veľmi pripomenulo to, ako sa moje deti učili písať esej že sa to dá naozaj naučiť. A keď človek má záujem a vlastne záver toho bolo, že my sme potom robili aj dotazník, že mnohé moje kolegyne povedali, že je to naozaj, že menej vyčerpávajúce. Že je to vlastne proces, ktorý pomôže aj tomu lekárovi, lebo naozaj je to vyčerpávajúce. Povedanie komu, že jeho dieťa ide zomrieť, to naozaj vás môže na nejaký dlhší čas, akože úplne tak paralizovať. Takže, takže je to vlastne taký dobrý evidence-based proces, čiže proces založený na, na, na faktoch. Takže povzbudzujem našich kolegov tým, že sa môžu zúčastňovať takýchto rôznych aktivít a že sa môžu zúčastňovať týchto reálnych rozhovorov, ale vždycky s pomocou človeka, ktorý už je skúsený a ktorý vie, čo robí. A toto, čo ste spomínali, tento nový kurz, ktorého ste sa zúčastnili, to je úžasná vec, lebo vlastne na nečisto my si vieme vyskúšať mm -hmm. rôzne veci, či v tejto, alebo aj inej oblasti. A naozaj to vie človeku pomôcť v tej reálnej zručnosti, v tej realite, čiže takéto niečo už prichádza aj k nám na Slovensko? Tak, tak verím, že áno. Cieľom toho, toho vybudovania vytvorenia tejto aplikácie bude, aby, aby bola súčasťou univerzitného vzdelávania v lakárskych, na lekárskych fakultách. Táto spoločnosť, ktorá to robí, vlastne má už kontrakt s nemeckými, holandskými univerzitami, kde to budú vlastne testovať na, so, študent, so študentami. A takže verím, že, že sa to postupne dostane aj tu k nám. A, tak, tak je to určite zaujímavý proces. Aha. A mňa ešte zaujalo, že vy ste spomínali, že keď idete oznamovať tú nepríjemnú správu, že si teda zavoláte lekárov, sestry a vlastne celý ten tím, sú tam rodičia a že niekedy k tomu prizývate aj dieťa. A podľa čoho sa rozhodujete, že či to dieťa prizvete práve sem do toho ako keby prvého kola, kedy to oznamujete všetkým, alebo mu to oznámite až neskôr? Ja ešte aby som to tak akože ozrejmila, že vlastne keď tá rodina k nám príde, veľakrát už vedia, že majú napríklad rakovinu, že už im to povedal niekto niekde inde a že každý deň sa stretávajú so svojím lekárom, stretávajú sa so, sestrom, či so sestrou, takže už ako keby sú v nejakom procese. Tento veľký spoločný rozhovor nie je úplne pri oznamovaní zlých správ, alebo ako keby pri... Ujasnení si tej cesty, ujasnení si všetkých otázok a tento ro veľký rozhovor, kde si prizývame týchto ostatných, je vlastne ako keby, je to štandardný proces, ktorý vlastne musí každá rodina u nás absolvovať, musí, chceme to ako my, ako, ako profesionáli pre nich robiť a je to už v čase, keď už ako keby tú zlú správu vedia, ale samozrejme na takomto rozhovore sa môže veľa vecí otvoriť a Snažíme sa ten rozhovor robiť, keď už tá rodina trošku rozumie, o čo celé ide. Tak, takéto velikánsky rozhovor. Ale takéto oznamovanie takých bezprostredných väčšinou nerobíme až v takomto veľkom týme, to aby som ako keby úplne to, to ujasnila. A robíme to také tie oznamovania skôr, vždy, vždy dvaja sa snažíme. Je to veľmi dobré aj protikorupčné opatrenie, že ste naozaj dvaja, že nie je tam človek sám. A vlastne to dieťa, v Spojených štátoch sú deti tam vždy. Oni to majú ako úplne že, že súčasť. Ja som tiež mala takú predstavu, ale rešpektujem ako keby naše kultúrnu, kultúrne zázemie, ktoré tu máme. A my sme veľmi úzkostný národ, máme veľmi úzkostné mamy, takže vždy to preberieme s rodinou a my vždy ponúkame a chceme, aby tie staršie deti tam určite boli. Takže je to aj proces, práve tí naši psychológovia ich pripravia na to. Úplne maličké deti, samozrejme, tie tam nemusia byť, ale už tie deti, ktoré sú schopné vnímať a ktoré sa chcú pýtať, tak vždy majú to pozvanie, aby boli pri takomto veľkom rozhovore. Také tí 15, 16, 17, 18, tí sú tam vo veľkej väčšine vždy. Niekedy povedia, že ja nechcem ísť, nech mi to potom povie mama. Ale tá naša snaha je, aby tam tie deti vždy boli, ale rešpektujeme to zázemie v tej rodine. Potrebujeme získať naozaj dôveru tých rodičov, ale aj dôveru dieťaťa. Takže ja vždy hovorím, viete, keď, my, keď to dieťa vie, že my ideme túto dvere sa o niečom rozprávať a ono tam nie je, tak ono zatiaľ sedí na internete a pozera si, viete. Takže, takže v súčasnej dobe je veľmi dôležité, aby sme tie deti mali na jednej lodi. A samozrejme, keď tamto dieťa je, tak sa pýta iné otázky, ako sa pýta rodič. Veľakrát sa stretnem s tým, že dieťa sa ma opýta tam pred všetkými a môžem ja aj zomrieť. Hej? Čiže to, čo sa tí rodičia boja opýtať, tie deti sa opýtajú. akože úplne bezprostredne oni sa proste na to pýtajú, lebo keď, sa, keď to ako tak otvárame, čo ho trápi to dieťatko. Takže deti sú schopné sa to opýtať. Rodič sa to bojí opýtať. Čo mu na to odpoviete? Uh, tak vždy je to tiež od, záleží aké dieťa, aký vek aká otázka, aký kontext ale ako keby ten princíp tej odpovede je, že máš ochorenie ktoré je, ktoré môže na ktoré sa dá zomrieť hlavne keby sa neliečilo, že keby sme ťa neliečili tak môžeš zomrieť. Uh, teraz si tu prišiel k nám, my máme skúsenosť s takýmito ochoreniami máme liečbu a my ťa ideme vyliečiť, hej, čiže naša snaha je ťa vyliečiť, uh, ale je to ochorenie, na ktoré bez by sa zomrel. Asi nie je nejaký takýto princíp, ale vždy to je, viete, podľa tej súčas- danej, danej, danej situácie, ktorá, ktorá, tu je. Bo tam je asi veľmi dôležité povedať to tomu dieťaťu tak, aby sa tam nezručilo, ale ostalo ano. v tej sile nádej. a nádej ano. a vlastne videlo, že nejaká cesta von tam je. Áno, áno. Čiže áno, keby sme ťa neliečili, je to ochorenie, na ktoré zomrieš, ale našťastie si v rukách, kde si bezpečí, my vieme, čo s tým máme robiť a robíme to tak, ako keby si bol niekde inde vo svete, proste naozaj máme tie najlepšie lieky, aby sme ťa vyliečili. Takže chceme mu dať nádej. A darí sa to s tými detičkami, takže naozaj no. No. ostávajú v rámci možností tej svojej diagnózy silné a sú nápomocné v rámci tej liečby. A podľa mňa tá dôvera dieťaťa je kľúčová. Keby sme stratili dôveru dieťaťa, že mu klameme a on niečo zistí, tak stratíme dôveru a potom sa to oveľa ťažšie. Takže je to A práve tu to nám pomáha ten psychosociálno-spirituálny tým, ako ja ich volám, tak vlastne oni... To je, to, je, to je každodenný proces, že idete, teraz dobre to ide, zrazu sa začne niečo komplikovať, necíti sa dobre, takže je to každodenná práca, aby sme to na, ako keby dieťa, zase záleží, aký vek sú deti, ktoré sú mladšie a tie úplne odrážajú to, čo sa deje v rodičoch. Viete, že to, ako sa má mama, tak, to, tak sa má aj dieťa. A tie malé deti sú naozaj úžasné deti predškolského veku. Tie si najdu kamarátov, kamaráte sa so sestričkami, s doktorkami a oni radi k nám chodia. jedna rodina mi hovorila, sa, prišli, že už skončili liečbu a že teda ďakujú a že oni sa teda tešili, dali si, tá, že si dali šampanské a že mali začal plakať, že on ste stále tam chodiť. Hej. Takže, takže, vlastne je to pre nich ako druhý domov. To sú tie malé deti. Väčšie deti a hlavne tí takí puberťáci, samozrejme oni nechcú u nás byť a čo najviac by chceli byť niekde medzi svojimi kamarátmi, žiť si svoj život. Takže pre niektorých to je nesmierne ťažké. Sú deti, ktoré sa vždy zakrý ktorí to prežijú a potom rýchlo idú preč. A, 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 teda my sa snažíme a hlavne tie väčšie deti, tam, tam je veľa, veľa, vecí, tvorivosť, nejaká artterapia, alebo teda veľa tvorí a mnohé deti sa naučia také veci, ktoré by sa ináč nenaučili. Takže tuto, ten psychosociálny tým, pedagogičky, mami veľmi pomáhajú, aby tým deťom menili kvalitu života, zlepšovali, aby objavovali nové cesty, ktoré by ináč, ináč nemohli objaviť. Takže... Um, ako hovoria mnohí, že, že veľa mi to vzalo, ale veľa mi to aj dalo. A Sú deti, ktoré vlastne nikdy nerobili takéto tvorivé veci. a ja viem, že jedna vyštudovala vysokú školu výtvarných umení a vďaka tomu, že, že, že takto ochorela a potom našla v sebe taký dar. Ale je to vždy o individuálnej ceste. O, o individuálnej ceste toho dieťaťa a tej rodiny. Ale tá naša snaha je maximálnej podpory v tom, aby to, to dieťa to dobre zvládalo. Aká je priemerná doba hospitalizácie? Takže je to tiež veľmi individuálne. Máme také tri vlastne skupiny ochorení. Máme leukemie, nádory mozgu a potom máme nádory z tzv. solidných orgánov, orgánoch, napríklad v pečení, v obličke a tak. Takže tieto tri skupiny. Leukémia je ochorenie, ktoré sa lieči dva roky. A to ale neznamená, že dva roky je v nemocnici. Čiže je to cesta dvojročná. A my sa snažíme, a to bola jedna z vecí, ktoré som tiež vlastne priniesla z toho zahraničia, že aby to dieťa bolo čo najviac doma a čo najmenej v nemocnici. Ale tú dvojročnú cestu musí absolvovať. Na začiatku je viacej v nemocnici ako doma, ale potom postupne je už len doma a chodí len na kontroly. Takže je to, nedá sa to tak ako keby úplne povedať, že sú deti, ktoré sú u nás prvý mesiac väčšinou vždy s tou leukémiou a potom záleží odkiaľ sú, ako sú a tak. A je tam aj dôležité a preto rodičia sú tímom, keď väčšinou máme ten veľký rozhovor, tak tam hovoríme o tejto dvojročnej ceste. Je to nie je tak, že prijete do nemocnice, vyliečia vás a idete domov. Hej. To je také, že chodíte opakovane, ale niekedy musíte byť hospitalizovaní, niekedy prijete na kontrolu, niekedy dostane chemoterapiu na tzv. dennej klinike a niekedy príde naša, máme aj vlastne domácu starostlivosť, že chodia sestry domov, niekedy sestra ide k tej rodine, ale je to súčasť tej cesty, takže na tej ceste sa môže, sa to tak rôzne deje, ale je potrebné podať celú tú liečbu. A tam potrebujeme akože veľkú spoluprácu rodičov, aj dieťaťa, musia rozumieť tej ceste, čiže máme rodičov, ktorí sú tak úžasne vzdelaní, akože chápu celú cestu, vedia, o čo ide, takže sú veľmi nápomocní a v takýchto rodin si môžeme dovoliť viacej, aby boli doma keď je rodina alebo dieťa, ktoré nemá takéto zázemie, tak je viacej u nás ako tak. Takže to sú leukémie. Potom napríklad nádory mozgu. Tam je, najskôr je tam operácia. Po operácii napríklad dva týždne je v nemocnici, čaká sa na výsledok, potom príde k nám a zase záleží, aký to je nádor. U niektorých nádorov stačí, že sa vybral, je vyliečený, už viac nemusí prísť. U niektorých musí chodiť na chemoterapiu. Je u nás týždeň, potom ide domov, ak sú komplikácie, príde. Takže ako keby je to tak, tak, rôzne. A potom u tých solidných nádorov sú tiež také cykly, takže ja neviem, je to zase u nás nejakých 5 dní, potom môže byť doma, ale chodí na kontroly, vola. Takže v tej našej starostlivosti ako keby je, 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 stále, ale to neznamená, že je stále v nemocnici. A toto je taká jedna z vecí, že v zahraničí sa to tak ináč, akože DRG je, že na dva roky sa zaplatí dva roky, veď u nás sa platí tá hospitalizácia, čiže tiež to je také nepochopenie toho, že to je diagnóza leukémie trvá dva roky a a to si vyžaduje celú tú cestu. A samozrejme, čím je viacej doma, tak tým viacej ušetrí tá nemocnica. Ale akože nie, nie, je, to, nie je to o tom, ale my chceme, aby bol pacient doma, lebo je mu tam lepšie. Takže že aj v tom to by bolo dobre, keby sa to tak inač chápalo. A keď sú so hospitalizovaný, môže tam s nimi byť rodič? Alebo tam rodič môže byť len do určitého veku? Jo, vždy tam môže byť rodič, môže tam byť mama, otec alebo niekto iný. Čiže vždy chceme, aby tam niekto bol. A v súčasnosti sme už tiež veľmi otvorení, sme, dokonca sme už mali opakovanie celú rodinu. To znamená, že mali sme chlapčeka, ktorý mal dva roky, čakali druhé bábetko, narodilo sa bábetko a bolo to veľmi ťažké, tak sme povedali, že budete všetci spolu. <laughs> takže mali rodinnú izbu a bolo tam aj bábetko. Aj, aj. Takže sme veľmi otvorení tomu, aby tá rodina bola spolu. Toto je tiež, som to videla v zahraničí, je to úplne bežná vec. A samozrejme, my na to potrebujeme tie kapacity. Takže určite každé dieťa má pri sebe niekoho, kto ho podporuje. Kto v tej rodine práve môže. Viete, že, že niekedy to je babka, niekedy to je teta, lebo majú doma, ja neviem, ďalšie tri deti, alebo proste rôzne. Takže sme tomu veľmi, veľmi, veľmi to podporujeme. A naopak mňa veľmi trápi, keď vidím dieťa, ktoré nemá nikoho, kto by pri ňom bol. V súčasnosti sa darí vyliečiť vyše 80% pacientov s rakovinou v závislosti od typu ochorenia. Čomu vďačíme za toto našťastie už pomerne vysoké percento? Vede, vedeckému výskumu a medzinárodnej spolupráci, pretože toto sú ochorenia, ktoré sú zriedkavé. Na Slovensku máme ročne asi 40 leukémií. Keby sme chceli robiť nejaký výskum, potrebujeme 10 rokov, aby sme ich mali 400. A to sa proste nedá. Takže vlastne my vďaka tomu, že spolupracujeme, máme veľkú medzinárodnú spoločnosť pre detskú onkológiu, aj pre detskú hematológiu a pre jednotlivé ochorenia. Takže ja sama som súčasťou vlastne takého výboru pre liečbu akutnej lymfoblastovej leukémie. Je to vlastne postup, ktorý je v siedmich krajinách. Je to Nemecko, Rakúsko. Švajčiarsko, Česká republika, Izrael a Austrália. A vlastne je tam teraz už aj Slovensko. A ako podmienkou prijatia do takejto medzinárodnej skupiny, ktorá má jednotný postup, je splnenie určitých kritérií, na ktorých sme teda roky pracovali a teraz akože spokojne viem povedať, že dosahujeme rovnaký štandard. A keď príde k nám dieťa, poviem, máte rovnakú liečbu, ako keby ste boli vo Viedni, v Sydney alebo v Berlíne alebo v Miláne, takže my spolupracujeme, čiže mám vlastne kolegov, zo všetkých týchto krajín je jeden zástupca a máme spoločné vlastne stretávania, kde sa vždy pripravuje nový postup. Teraz sme vlastne boli súčasťou takého 5-ročnej takéhoto klinického skúšania, kde je 6 tisíc detí nabratí do, do tejto štúdie a bola to prvá vlastne taká štúdia, ktorá porovnávala chemoterapiu versus, a s imunoterapiou, čiže s takou novou, nov, novou liečbou. Je to štúdia akademická, nie je to štúdia farmaceutickej firmy. Je to tiež, tak to, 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 to hovorím, že, že nie je to vždy o farmaceutickej firme, ale je o to lekároch, ktorí chcú zlepšovať liečbu. A v, v rámci detských leukémií to takto vzniklo. Um, prvý človek, ktorý začal liečiť detskú leukémiu, bol pán profesor Sidney Farber v roku 1948 v Bostone. A on bol patolog, ale vlastne venoval sa deťom, ktoré zomrali na leukémiu, študoval to a zistil, že môžeme im podať liek, ktorý vlastne blokuje kyselinu listov, metabolizmus, čiže taký aminopterín, teraz máme na to. Takže on bol prvý človek, ktorý 17 detí takto začal liečiť a tých 17 detí dostal do tzv. remisie. To bolo v roku 1948. V 60. rokoch vznikla takáto prvá štúdia v Amerike a v 70. rokoch sa to potom dostalo aj tu do Európy a aj k nám. My sme mali takého nášho pána profesora Čápa, ktorý mi vždy hovoril, koľko čakal na tie články z tej Ameriky, aby, aby si sa vlastne inšpiroval a aj profesori z Národného onkologického ústavu tam boli a priniesli tie prvé ako úspechy o liečbe. Takže pred rokom 1970 tí, ktorí chceli liečiť takéto deti, tak boli úplne že, že vysmiatí alebo ich vypískali na kongrese, že, že to sú ľudia, ktorí vlastne nenechajú deti v pokoji zomrieť. Takže to boli odvážni ľudia, ktorí vlastne skúšali tú liečbu a, a vtedy sa nedalo vyliečiť žiadne dieťa dneska vyliečíme 90% detí s akutnou lymfoblastovou leukémiou. To je najčastejšia choroba a venovala sa aj veľká pozornosť. Takže to začalo v tých Spojených štátoch, potom to priniesli tu a jeden profesor tiež ešte žije, má cez 98 rokov, profesor Rím, aj náš pán profesor Čáp tiež ešte žije a tiež má, myslím, 98. Sú úžasní ľudia a, a oni vlastne začali robiť tie prvé protokoly, volá sa to BFM, že traja profesori sa stretli z Berlínu, Frankfurtu a Minstru a dohodli sa, že urobia si spoločný protokol, čiže vedecky postupovali a budú spoločne rovnakým spôsobom liečiť deti a budú to vyhodnocovať. Že oni boli len tri mesta a teraz to už je sedem krajín, ktoré lieči rovnakým postupom. Tie postupy sú podobné. V Amerike je veľmi podobné, tam je taká veľká iná skupina, tam je pán profesor Stephen Hanger, ktorý je môj mentor po 10 rokov, u ktorého som ja strávila ten rok a on vlastne vedie americkú skupinu. Potom ešte skupina, že Nofo, to sú Švédi, Fíni a vlastne táto krajina, tieto krajiny. A potom ešte okolo Francúzov. Ale tie princípy sú veľmi podobné. Takže my sa raz do roka všetci stretneme a vlastne si porovnávajú sa výsledky. Takže je to proste veľmi tvrdá vedecká, poctivá práca. Sú to štúdie, ktoré sú dopredu či sa naplánujú. Čiže všetko musí musí, seť, musí to všetko vlastne splňať vedecký výskum. Čiže je to vďaka vedeckému výskumu. Ako nádej vidíte, že sa dostaneme z tých 80% čo najbližšie k tej stovke? To je, to je teraz taká tá najväčšia výzva, že ako to urobiť, aby sme z tých 80 na 100% a vlastne prichádzajú teraz nové postupy, nové objavy. Vďaka tomu, že bola revolúcia objavovania genómu celkom ľudského, objavuje sa, alebo sa veľký výskum venuje práve objavovanie toho genómu nádorových buniek. A tá cesta ide tak, že veľmi hlboko ideme a pozeráme si, ako vyzerá na genetickej úrovni dané ochorenie, hľadáme znaky, ktoré spôsobili to, že sa spustilo vlastne rakovinové množenie bunky. A vďaka e, tomu, to my máme tzv. Že genomovú mapu pre deti napríklad z leukémiou. Tých leukémií je okolo stov, stovky rôznych podtypov. Ja hovorím, pomaly každá leukémia je vždy iná. Takže potrebujeme na to veľmi také hĺbkové vyšetrenia, kde sa sekvenuje, alebo teda sa číta DNA, číta sa RNA a hľadajú sa teda tie znaky, ktoré treba zastaviť, aby sa zastavilo to, to, to množenie. Alebo potom máme, takže existujú tzv. cieľené liečby, a potom liečba cez imunoterapiu, aby náš imunitný systém zničil rakovinovú bunku alebo rakovinu. Je to niečo iné ako chemoterapie, podľa mňa je to úplne úžasná, úžasná doba, kedy vlastne ideme touto cestou. Tak verím, že, že tieto nové prístupy, že vlastne naša imunita zabojuje s rakovinovým ochorením, tak... To, to verím, že to môže pomôcť. A úplne taký ten ešte, ešte ďalší prístup je, že čo urobiť preto, aby rakovina u dieťaťa vôbec vznikla. Čiže to je ako keby prevencia a, a to je otázka vakcinácie aj takýchto ochorení. že, že Keď vieme u dieťaťa, ktoré má predispozíciu, že by mohlo mať nejaké nadarové ochorenie, či vieme zasiahnuť, aby vôbec vzniklo. Takže takto sa uberá teraz veda. Samozrejme, nebude bude to, nebude to že, že úplne vždy, všetky deti, lebo ja, rakovina to sú naše bunky, ktoré sa pokazili a ktoré nepočúvajú. To, to sú naše bunky, takže bude ťažké, ako keby úplne všetky, všetky tie vyliečenie, kedy to má takú silu, že je to ochorenie, ktoré je naozaj agresívne, ale, ale videla som ochorenia, ktoré boli takto a dokázali sme pacienta úplne vyliečiť. Takže mám veľkú nádej v tom, že tieto nové prístupy prinesú vyššiu šancu na vyliečenie a zároveň menej nežiadocích účinkov, čiže lepšiu kvalitu života pacientov. Tie nové prístupy ma zaujímajú. Vy už ste spomínali imunoterapiu, potom je to biologická liečba, biodiferenciačná liečba a bunková terapia. Možno nám skúste približiť, že v čom je to také iné ako tá klasická chemoterapia radioterapia, radioterapia, ktorých sa ľudia doslovne boja. Mm. A možno tieto nové prístupy je niečo, čo dáva aj nádej v tom prijati mm. tej liečby zo strany rodičov detí alebo mm. onkologických pacientov. Mm -hmm. Tak ja by som len chcela povedať, že chemoterapia sa stále používa a ešte sa asi aj dlho bude, pretože mnohý v mnohých tých ochoreniach je naozaj overená a naozaj účinná a dokáže vyriečiť veľa, veľa ochorení, ale áno, snažíme sa to nahradzovať a porovnávať a riešiť ďalej. Takisto radioterapia má svoje miesto. Teraz je, je snaha vlastne čo najmenej tiež zasiahnuť zdravé orgány a ísť len potom o ochorení. Čiže stále, súčasťou je stále chirurgická liečba. Keď sa dá nádor odstrániť, je to výborné. Je to najdôležitejšia vec, že keď vieme ho vybrať, to je, to je dobré. A, a, ale samozrejme veľakrát nám toto zlyháva alebo nám to úplne nefunguje a, existujú existuje teda nové prístupy. Jeden z nich je, už sa aj používa u jedného podtypu leukémie, volá sa to akutná promielocitálna leukémia a je to vlastne to, čo ste povedali, že biodiferenciačná liečba. Ten princíp je taký, že máme chore bunky, rakovinové bunky, ktoré sa množia, sú nezrelé a my im dáme liek, ktorý im pomôže, aby dozreli. Takže do, oni dozrejú a správajú sa slušne. ich Uh, to je ako keď s ľuďmi viete, že môžete pôsobiť <laughs> tak, že ich dáte všetkých do väzenia, alebo môžete pôsobiť tak, že tí, čo sa neslušne správajú, budete na nich pôsobiť, aby dozreli a boli zreli jedinci. Tak toto je ten princíp biodiferenciačnej liečby. Uh, toto som si nevymyslela ja, ale to vymysleli Číňania, keď popísali prvýkrát toto a hovorili o Konfuciovi a porovnoval to so správaním ľudskej spoločnosti. A on teda to porovnoval so správaním tých rakovinových buniek, že teda um, um, sú určité princípy, že dokážeme a máme také lieky ktoré u tohto konkrétneho ochorenia a, a, s, s, dokážu. Um, vlastne to ako vitamín A v určitej svojej forme, dokáže navodiť dozretie tých chorých buniek. A už to používame, je to úžasná vec. Ja som videla, keď sme to nemali, že sme dávali chemoterapiu a teraz dávame túto biodiferenciačnú liečbu. Je to úplne iný princíp. Deťom nevypadnú vlasy, majú oveľa lepšiu kvalitu života a vieme ich úplne vyliečiť. Takže už to beží, a je, prišlo to z Číny <laughs> a je to, keď má dieťa takýto typ a viem, že mu môžeme takúto liečbu, tak som, tak som rada. Takže toto, toto funguje. Bunková terapia. Princíp je, že vezmete bunková terapia, sa myslí to, že mm, konkrétne známa u leukemi, lebo tie sú veľmi vpredu, odoberú sa pacientovi jeho zdravé tzv. tečkové bunky, tie, ktoré sú zodpovedné za to, aby vlastne zničili rakovinovú bunku. Takže odoberete mu tie lymfocyty tečkové. hovorím, kto videl bol raz jeden život, tak vidí tam tie, ak tam lietali tieta, tie lymfocyty, tie, odoberieme a um, vlastne dáme im ako keby dovnútra nový gén, ktorý vytvorí na povrchu novú, nový ako keby nový kľúč, ktorý tej bunke, čiže to je taká nová bunka, ktorá vlastne bola pôvodná, ale my jej dáme novú informáciu a vrátime ju pacientovi späť do tela a ona tá bunka vie nájsť tú rakovinovú bunku a zničí ju. To je úžasná vec, funguje to, my na svete už je asi, či už je tisíc, vyše tisíc pacientov určite. Na Slovensku my konkrétne máme skúsenosť s troma pacientami, s troma deťmi, lebo táto liečba sa dávala len tým, ktorí už nemali žiadnu inú šancu. Máme tri deti, ktoré dostali túto liečbu, jeden z nich v roku 2018, takže teraz už to je... 7 rokov, čo, má, čo je jeho ochorenie pod kontrolou. Prvé dievča bolo v Spojených štátoch, taká Emily, ona je to už 2012, to bolo alebo 2013, ale takže ona, ona vlastne je tiež, ako keby hovoria, že bez rakoviny, a bolo to nevýličiteľné chore ochorenie. Takže má v sebe tie, to sú naše bunky, ktoré sme trošku upravili a oni ako keby majú aj svoju pamäť, takže keď sa nejaká taká bunka objaví, oni vedia zasiahnuť a a je to teraz, čiže vlastne naša imunita je vytrénovaná na to, aby mala pod kontrolou tie nádorové bunky. Nefunguje to úplne všetkým. Sú niektoré deti, ktoré tá nádorová bunka sa zmení a nefunguje na to. Je ako chameleón, schova ten, tú zámku, čo tam mala. Proste, ale a asi u 50 detí to funguje zatiaľ. Teda. No a teraz je snaha to posúmať, ako keby ďalej. Tá mama mi vždy povedala, že nemohli ste nám to dať hneď. Viete, že to, ten chlapček mal niekoľkokrát sa mu vrátila choroba, kým dostal toto. A, a teda, Takže my sa teraz pripravujeme a už na Národnom onkologickom ústave majú niekoľko pacientov dospelých, ktorí absolvovali túto liečbu. Čiže tá liečba už je reálna aj na Slovensku. Pre deti to pripravujeme, zatiaľ sme ich posielali do zahraničia, ale my sa potom o nich staráme, keď sa vrátia. Takže plánujeme to, čo to je bunková. Potom je imunoterapia pomocou protilátok, lebo aj táto bunková je vlastne imunoterapia, že to je pomocou protilátok, to znamená, že existujú protilátky, ktoré dokáže, ktoré vlastne niekoľko tých možností, ale je to vlastne protilátka napríklad, ktorá má ako keby dva kľúče, má dva konce. Na jednej strane pritiahne nádorovú bunku, na druhej bunku našej imunity a tiež spôsobí, že imunita vlastne je prinútená zneškodniť tú nádorovú bunku. Čiže úžasná vec. Tiež to dávame pacientom a je to akože funguje to. Tiež nie úplne u všetkých, ale u mnohých, mnohých to funguje. A potom napríklad tá protilátka môže priniesť liek priamo do tej bunky, takže to je ďalšie ako keby spôsob imunoterapie. A potom je taká tá, tá cieľená liečba, ľudia to označujú, že biologická liečba, ktorá ide po konkrétnej nejakej dráhe v bunke. Takže to je to, že napríklad prvá takáto liečba bola že máme pre chronickú mieloidnú leukémiu, jeden typ leukémie, kde kúsok 9. chromozomu, máme 46 chromozomov, 9. chromozom sa zlomil, nalepil sa na 22. chromozom, vznikne nový gén, ktorý, ktorý, tvorí chorý proteín. A vlastne tá liečba zalepí ten proteín a zastaví to, to množenie tej bunky. Viem, že to je úplne zrozumiteľné, ale, ale, vlastne toto sú takéto nové, už úplne nie nové, toto už je 20 rokov, takže sú to princípy, ktoré sa snažia vlastne zasiahnuť priamo v tej bunke, priamo na ten proteín, ktorý je zodpovedný za to nekontrolovateľné množenie bunky. Takže tých princípov je veľa, hľadajú sa, hľadajú sa tie cesty a tak určite je to nová doba. Je výborné, že do tej liečby prichádzajú stále nové a nové možnosti, ako, ako sa s tým popasovať s daným ochorením. Vy už ste spomínali, že prevenciou by mohlo byť prípadné očkovanie. Vidíte aj nejakú inú formu prevencie, že čo môžu ľudia robiť, alebo čo môžeme my všetci robiť preto, aby sa nám takto nezbláznili naše bunky? Je to trošku iné u detí a trochu iné u dospelých to spektrum ochorení je iné. Deti majú iné typy rakoviny, ako majú dospelí a v tej detskej onkológii veľa tej možnosti nie, lebo narodí sa dieťatko a za rok má napríklad rakovinové ochorenie, alebo len sa narodí a už ho má, takže tam sa ako keby v tej prevencii ťažko úplne zasahuje, preto sa tam uvažuje do budúcna o, o tom ako keby tej nejakej vakcinácii a tak. U dospelých je to ako keby tá prevencia, čo všetci asi máme, čiže zdravo sa stravovať, hýbať sa, vyhýbať sa fajčeniu, slnečnému žiareniu, vyhýbať sa alkoholu. To sú asi taký ten zdravý životný štýl, ktorý sa vlastne veľa, veľa, ako veľa sa o tom hovorí. Určite to má svoj veľký význam. Ja myslím, že my ako Slovensko máme veľkú úlohu v tejto prevencii stále ešte zabojovať a do škôl, do edukácie priniesť to, aby sa to stalo súčasťou našho životného štýlu. A potom samozrejme sú to preventívne prehliadky v určitých tých rizikových fázach svojho života. Potom sú ochorenia napríklad, ktoré ľudia majú ako keby v rodine, vlastne majú gén, ktorý sa dedí a ktorý môže spôsobiť rakovinové ochorenie a tam samozrejme tá prevencia v tých pravidelných prehliadkách a dopredu. Čiže keď sa to ochorenie zachytí včas, tak je vyššia šanca, ako keď je už rozbehnuté. Ale v tomto ja nie som úplne expert, lebo ja sa venujem teda detskej onkológii, ale to skôr ako každý človek sa snažím teda aplikovať to, čo a hovorí, že funguje. Detská onkológia je plná etických dilem. Ako nakladáte s tým, keď rodič dieťaťa odmietne jeho liečbu a vy viete, že tá prognoza je priaznivá, že je veľká šanca, že ho vyliečite? Tá dilema základná je v tom, že sa nelieči rodič, ale dieťa. A vlastne rodič sa rozhodne, že nechce liečiť dieťa, ale my ako lekári vieme, že ho máme šancu vyliečiť takže vzniká taký konflikt a napätie a v súčasnosti je možné u nás využiť možnosť Inštitút informovaného súhlasu súdnou cestou. Takže keď sme o tom úplne presvedčení a vlastne nestačí niekoľko rozhovorov s danou rodinou, aby sme ich vedecky presvedčili, že to má význam, tak vlastne vtedy musíme pristúpiť k, tomuto, k tejto možnosti. Už sme k tomu pristúpili. Našťastie všetky tieto deti, ktorých sme k tomu pristúpili, sú, sú vyliečené. Um, a, takže mám túto možnosť a ja to beriem, že to je naša povinnosť lekárov to takto robiť. Samozrejme, vždy je lepšie, keď sa dohodneme s rodičmi. Je to jednoduchšie. Pribúda na Slovensku detských onkologických pacientov? A, nepribúda. A vlastne tá incidencia alebo tá, tá výskyt tých ochorení už je roky taký rovnaký. Takže zatiaľ je to tých 180 až 200 ročne. Aká je kvalita života detí po onkologickej liečbe? Tak zase záleží, ako cestou prešli. Sú deti, ktoré mali len operáciu a sú úplne ako všetky ostatné deti. Sú deti, ktoré mali operáciu a chemoterapiu a potom sú deti, ktoré mali veľmi komplexnú liečbu, napríklad aj s transplantáciou kostnej drene. Takže veľmi záleží od toho, čo všetko za sebou mali. My sa venujeme neskor, sledovaniu neskorých následkov liečby a kvalite života pacientov a naozaj tá naša úloha je, aby tá kvalita bola čo najlepšia. Mnohé deti vyštudujú vysokú školu, majú svoje rodiny čiže sú schopné sa plnohodnotne zaradiť do života. Niektoré deti majú handicap, keď napríklad niekto skončí s totálnou endoprotézou, pretože mal napríklad nádor, takže jasne bude mať tú totálnu endoprotézu, alebo niektoré deti museli podstúpiť amputáciu, tak potrebujú sa podobne ako ľudia, ktorí majú nejaký handicap, postupne zaradiť do, do života. My, my každý rok organizujeme konferenciu pre odliečené deti. Je to taká oslava života, kde všetci naši pacienti dostávajú, tí, čo absolvovali liečbu v predchádzajúci rok, že ukončili. Máme také krásne stretnutie celodenné, kde deti dostávajú medaily a niečo ako Oscara za to svoje hrdinstvo. A vždy tam prinášame ľudí, ktorí už sú dlho odliečení. Takže je to pre mňa vždy tiež úžasné. Máme tam troch, štyroch mladých ľudí, ktorí už sú niekoľko rokov po liečbe. Sú, máme lekárov, máme jednu speváčku na Slovensku, ktorá absolvovala u nás liečbu a ktorí majú normálny plnohodnotný život. Ja by som asi ja len tak vyzdvihla ešte týmovú spoluprácu, že celá tá detská onkológia je o spolupráci, o týme, o, o všetkých tých ľuďoch, ktorí u nás pracujú. A tým som ja veľmi vďačná, že, majú, že chodia do práce s tým, že, že chcú, sú tam pre tie deti a chcú pre ne vytvárať to dobré prostredie, poskytovať tú najlepšiu liečbu. Takže nestojí to na jednom človeku, ani na jednom lekárovi, ale je to o týme a tam sestry asistentky, psychológovia, sanitári, aj pani upratovačka má veľký význam, aby tam bolo naozaj čisto, neboli tam baktérie, takže je to o, tak, o tej spolupráci. Práca je to psychicky veľmi náročná, ako sa staráte o tú emocionálnu záťaž spolupracovníkov alebo ľudí z celého, z celého oddelenia, vrátane seba samej. <laughs> um asi, pre lekárov je dôležité, aby sa mali možno porozprávať so svojimi kolegami, čiže v takomto vzdielaní. Čiže to takéto prvé, takéto ľudské, že, že sa, že, sa, podporujeme navzájom a do tých ťažkých vecí chodíme nikdy nie sám. Vždy podporujem svojich kolegov, nechoďte tam sami. Nie, nie, je to dobré, je to vždy dobré, keď sú dvaja ľudia, aj keď je mama otec, je dobré, keď, keď idú dvaja. Zavili sme teraz taký semafor na, na, oddelení, že to sme tiež videli inšpiráciu z Holandska, každého pacienta vlastne máme označeného, že či je ako keby zelená, oranžová alebo červená. Červená znamená, že to je naozaj náročný pacient, že to je ťažký pacient a jednou z snahovie, snahov je, aby sme mali rovnomerne zaťaženú prácu, aby napríklad na jednom lekárovi alebo na jednej sestri neboli traja červení pacienti a niekto iný má treba zlen zelených. Čiže taká tá prvá vec je rovnomerná záťaž pracovná. Takže aj rozdeľovanie tých pacientov a starostlivosť je to veľmi dôležité. Že človek, my, my, sme takí Slováci, že nepovieme veľa razy, viete, že my vlastne si nabereme na seba, nabereme, nabereme a potom hundreme alebo vybuchneme alebo tak. Takže toto sa snažím ako dosť dlho, že, že jeden pacient nemá len jednoho doktora, vlastne my sme tým a ten tým sa stará a keď napríklad je lekár veľmi preťažený, že to je náročná rodina alebo niektoré rodiny naozaj sú veľmi náročné vieme, že to ochorenie napríklad nevyliečíme a že je to dlhodobo ťažko pre tých rodičov a, takže aj pre toho lekára keď má byť stále s takouto rodinou je to veľmi ako vysilujúce, takže toto je prvé také rovno, rovnomerná záťaž, keď sa to teda dá na to treba samozrejme dostatok personálu, že potrebujete mať dosť ľudí um, lekári u nás vlastne po, keď slúžia, tak potom idú domov, majú vzdelávanie majú svoje dovolenky, takže vlastne samozrejme musíte mať dosť ľudí, aby, aby nešli na, na, na nadčasy, aby neboli úplne takí vyšťavení. Takže toto je asi prvé. A ja sa teším, že my máme dobré obsadenie, aj lekárske, aj sesterské. Čiže my sa nesťažujeme na to, že nemáme personál. A to je prvá, prvá základná podmienka. A druhá potom, to, čo som už spomínala, to je to cieľané vzdelávanie. Vzdelávanie v odbornej veciach, lebo dôležité je, aby sme my boli up to date, čiže aby sme boli vlastne, aby sme mali najnovšie poznatky ku každému pacientovi, takže je dôležité, aby lekári sa vzdelávali, aby vedeli, takže my máme pravidelné semináre, máme videokonferencie s Filadelskou nemocnicou, čiže neustále u nás beží nejaké vzdelávanie odborné a potom teda odbo odborné aj tých teda vzdelávanie týchto, v týchto mekých zručnostiach sa snažíme tiež, ako som spomínala na začiatku. To, čo ste spomínali vlastne v práci, to rovnomerné rozdelenie mm. pacientov podľa záťaže, takisto to vzdelávanie. Ale máte aj niečo také, ako ja neviem... Povinné dovolenky, alebo povinné relaxačné pobyty, že naozaj aby ten človek z toho náročného prostredia napríklad na týždeň alebo dva išiel tu svoju myseľ a telo a ducha niekde zrelaxovať. Je to také, že, povi, takže, povi, že máme dovolenky a máme no, dovolenku navyše. Pretože sme rizikové pracovisko, tak vlastne u nás je dovolenka navyše, týždeň navyše, čiže majú viacej dovolenky ako lekári, ktorí nepracujú v takom a je sestri aj lekári. Takže áno, a potom teda naša nemocnica poskytuje také rekondičné pobytí, kde môže lekár alebo sestra ísť na dva týždne naozaj na taký rekondičný pobyt, čo vlastne je, to musím vyzdvihnúť, že to je z nemocnice a teda takúto možnosť tiež máme. Um. Vy to aj ako prednostka sledujete, že ty už si dlho nikde nebol, tak ty teraz... Nie, nie. Uh, nie úplne to sledujeme. Toto je asi skôr úloha potom primárov. U nás sú dvaja primári. Jeden je na transplantačnej jednotke, jeden je napríklad primárka na onkológii. Je pravda, že nie úplne sledujeme toto. Sledujú si to skôr tí zamestnanci a dostávajú pravidelné ponuky od, od vlastne našeho personálneho oddelenia, kde si to môžu teda vyčerpať, keď, keď to takto uznajú. Dávame si pozor, keď vidíme, že niekto je takýto, takže sa s ním porozprávame, čo sa deje. A vlastne, takže áno, je taká, takého monitoringu tej pracovnej vyčerpanosti alebo záťaže. Keď vidím, že niekto naozaj už má ťažko na nejakom jednom mieste, tak sa spolu máme individuálne rozhovory, aj také rozhovory, kde si s lekármi stanovujeme vlastne ciele, aké majú, ako to vidia, čo, čomu sa chcú venovať. Máme lekárov, ktorí sa venujú vlastne len zdravotnej starostlivosti, potom tí, čo si ho chcú vedovať vedeckej činnosti. Takže samozrejme dávam pozor na to, aby ten človek to na, na seba nenabral toho veľmi veľa a potom bol, bol preťažený. Ale, takže, takže, snaha aj v tomto tak nejak to monitorovať, rovnomerne roz, rozložiť. myslím, že to celkom u nás funguje. Dokážete sa od príbehov ľudí, vašich pacientov a ich rodín vždy a za každých okolností odosobniť? Nie, <laughs> nedokážem, nedokážem to urobiť a ako ja prežívam každé, každý príbeh, ktorý tam je, samozrejme strážim sama seba, viem, že ja som som prešla rôznymi výcvikmi a rôznymi takými sebareflexiou a tým seba uvedomením, takže aj pre mňa je to neustále práca na tom, že aby som si uvedomovala, že takým tým seba uvedomením, že kde som. A ja, ja si musím dávať pozor na sama na seba, aby som nebola príliš blízko, lebo ja mám tú tendenciu prežívať vlastne tie, tie príbehy veľmi, takže, takže sa vlastne ako keby samú seba strážim. A, um, a, ale ne, neviem sa úplne odosobniť a tým, že tie deti u nás prejdú dlhou cestou, tak sú mi mnohé blízke a vlastne je to pre mňa taká súčasť mojho života. A asi najviac deti, ktoré nám zomrú, tak tie vlastne asi ja všetky pamätám a pamätám si tie príbehy a, a tak na nich myslím. Aj na tie rodiny, že týmto si prešli. My teda raz do roka robíme aj takú spomienkovú slávnosť, kde sa stretávame s rodinami, ktorých dieťa zomrelo na rakovinu. Um, je to také stretnutie, kde uh, rodičia, ktorí dieťa stratili mi opakovane, hovoria prosím, robte to ďalej. Takže títo rodičia potrebujú miesto, kde sa stretnú a porozprávajú sa tak slobodne o tom, ako sa majú, kde sú. A zároveň je to pre nich aj taký spomienkový deň na to svoje dieťa, že chodívali do Bratislavy, boli tu a tak. Takže um, smrti je súčasťou aj na našich životov. Um, a, takže pre mňa je to vždy ako tá odborná reflexia. dalo sa niečo urobiť, aby sme to dieťa zachránili, to si vždy prechádzam sama sebe po tej odbornej stránke a potom aj ako samozrejme po tej ľudskej to vnímam. Pracujete vo vašej práci aj so smutkom? Učite sa možno vy na oddelení alebo komunikujete aj s rodičmi o tom, ako si prechádza tým smutkom, že ten smutok je, je tu, je dôležitý a je dôležitý s ním prejsť? to už je vlastne taká tá starostlivosť po strate, ako keby dieťa, ale niekedy je smutok aj z toho, že ste na oddelení a máte chore dieťa. Tak ja sama som absolvovala ročný, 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 výcvik v smútení, že ako vlastne sprevádzať ľudí, ktorí prechádzajú si smutkom. U nás máme teda ten psychosociálny tím a ja čoraz viacej vlastne sa snažím robiť to, aby nebolo všetko na lekárovi a aby vlastne títo naši psychológovia, ktorí sú vlastne na toto keby, profesionálni experti, aby nám pomáhali, aby boli súčasťou nášho týmu. A myslím, že sa tam to teraz v poslednom období darí, že vlastne spoločne sprevádzame rodinu, o ktorej vieme, že dieťa zomrie. Takže aj potom naši psychológovia a naša nemocničná kaplánka, máme kaplánku, ktorá nám v tomto tiež pomáha. Ona má kontakt s týmito rodinami, vždy potom úpretí potom sa im ozve, niektoré rodiny pozvú na pohreb dieťatka a ona vlastne táto buď kaplánka alebo ten psycholog, ktorý sa o nich staral, sa snaží vlastne s nimi mať kontakt a asi aj zmonitorovať, že či to už je teda smutok patologický, ktorý potrebuje ako keby ešte takú hĺbšiu podporu alebo je to takéto to, to smútenie. Takže máme ten kontakt s nimi. A je to tiež súčasťou tých psychosociálnych štandardov, ktoré som spomínala. Následná starostlivosť o rodinu po umrti dieťaťa. Vy máte vo vašej práci veľa náročného, ale čo vnímate, že je pre vás osobne na vašej práci to najnáročnejšie a to najkrajšie? To najkrajšie pre mňa je, keď sa nám podarí dieťa vyliečiť. A veľmi sa teším, keď nájdeme niečo, čo vlastne je nová možnosť pre pacienta. Že vyzeralo to už stratené na nádej a vlastne nájdeme niečo, že hľadáme a ja píšem všetkým tým známym, ktorých poznám, tých lekárov a profesorom, ktorí sú experti v danej oblasti, lebo naozaj sa špecializujú a... Veľakrát sú nejaké nové postupy, ktoré ešte neboli publikované, ale oni už napríklad vedia a existujú tzv. sucitné alebo milosrdný program sa to volá, alebo tak. Takže sa nám podarilo párkrát zohnať takýto liek, samozrejme po schváleniach všetkých administratívnych. Takže keď sa nám podarí nájsť cestu pre dieťa, ktoré vyzeralo, že to je beznádejné, tak to je naozaj veľká radosť. A potom, keď sa nám podarí vyliečiť pacienta, ale je pre mňa radosť aj sa prejsť po oddelení a tie malé deti, ktoré, ale aj veľké deti, ktoré sú také bezprostredné, človek ich vidí, tak to prináša radosť, že vidí, že tie deti sa na to tak dívajú ináč ako my, dospelí. A to najsmutnejšie je, keď viem, že máme dieťa, ktoré napríklad už od začiatku viem, že to je nevyliečiteľná choroba. Takže je to... Je to vždy veľmi ťažké. Človek vidí to dieťa, rozpráva sa s ním a, a samozrejme vždy chceme, aby tam bola nádej. Nádej nie je len to, že sa vylieči, ale nádej, aby proste malo chuť žiť. A, a tak to je vždy, vždy ťažké. A keď teda potom m, niekedy tie deti sa rozhodnú, teda alebo rodiny, že sú u nás, keď zomierajú, alebo niekedy idú a sú teda starostlivosti niektorých mobilných hospicov a, a sú doma, ale väčšinou teda my máme kontakt s tými rodinami. takže to je proste smutné, keď sa to nedarí. A ešte som aj smutná z toho, keď to ako keby nedošlo k takému prijatiu v tej rodine a je tam taký neustalý boj. Ale akože viem, že my potrebujeme rešpektovať tú rodinu a možno by to ináč nedávali, keby, keby nebojovali. Takže je to, a vždy je to individuálne, každá rodina, ako som spomínala na začiatku, je iná. Takže vždy je to, je to ťažké a zároveň sa stále niečo učíme. A je to pre mňa vždy no, obdivuhodné pozerať sa na niektorých rodičov a, a tak sa pred nimi skláňam. S klinikou detskej onkológie a hematológie už viac ako 15 rokov spolupracuje aj spoločnosť DM, tým, že realizuje každomesačnú podporu vo forme tovaru pre kliniku v roku 2018 prispela sumou 5000 eur na modernizáciu lôžkovej časti na tejto klinike. A v minulom aj v tomto roku predbieha podpora aj formou kúpy vianočných mm. ozdôb pre všetkých Aha. DM spolupracovníkov, ktoré sú vyrobené v chránenej dielni okrasa v Čaci, ktorých kúpov sa pomáha deťom a rodinám z celého Slovenska, ktoré sa na klinike liečia. Ako veľmi vám pomáha, keď sa spoločnosti zapájajú do vašich aktivít napríklad aj takýmto spôsobom, prípadne vás podporia finančne? Ja som spomínala na začiatku, že pre nás je najdôležitejšie to, že na Slovensku je veľmi veľa dobrých ľudí a veľa veľmi dobrých spoločností, ktoré chcú pomáhať a vďaka tomu sa nám darí naša práca robiť. Spolupráca s DM je jedna z tých, ktoré sme mali ako prvých a oni DM naozaj dlho, dlho dobo podporuje a každý mesiac vlastne máme materiálnu podporu, čo je jedno z našich pilierov. Máme materiálnu podporu pre našich rodičov. A tá spolupráca je veľmi vzácná a ja vlastne si to tak stále uvedomujem, že vďaka takýmto sponzorom a takýmto dobrým dárcom, my môžeme robiť zázraky pre naše deti. Tak. A, a tak je to aj s tým Vianočným Mackom napríklad. Naše logo deťom z Rakovinov je práve Macko a to bol taký, jeden z takých veľmi dobrých nápadov začať ako Vianočnou ozdobou a, a každý rok máme inú farbu a robia to tie, tie milé panie v, v tej okrase. Takže je to tak prepojené, všetko spolu a, a to mi vlastne dáva takú aj takú radosť, že, že sa to všetko dá, keď sa spoja dobrí ľudia a dobré spoločnosti. Kde si môžeme takýchto vianočných Mackov kúpiť a podporiť tým vašu kliniku alebo aj neziskovú organizáciu deťom s rakovinou? Na našej stránke deťom s rakovinou sú všetky možnosti, cez ktoré sa dá k takémuto nášmu Mackovi dostať. Takže vás veľmi podporujem v tom, aby ste sa pozreli a našli jednu z ciest. A ďakujeme pekne za podporu. A ako inak môžeme pomôcť aj mimo Vianoc, či už klinike detskej hematológie a onkológie na Kramaroch alebo neziskovej organizácii deťom s rakovinou znova chcem podporiť cestu stránku deťom s rakovinou, kde sa snažíme mať tiež znova všetky možné cesty, ako je možné podporiť našich pacientov. Bude to teda nejaká konkrétna materiálna pomoc, teraz i do Vianoce, takže niektorí sa rozhodnú priniesť darčeky pre deti a niektorí sa rozhodnú rôznymi inými formami, napríklad kupou toho macka. Takže vás povzbudzujem, aby ste šli na našu stránku deťom s rakovinou a našli si tú najvhodnejšiu formu podpory, ktorá vyhovuje konkrétnemu človeku. A znova ďakujem ste mamou troch dcer. Ako vaše deti vnímajú vašu prácu a pokračuje nejaká z vašich dcer vo vašich šlapajach? No, tak mám tri dcery, jedna z nich, tá stredná, začala študovať medicínu a takže pokračuje v tých mojich šlapajách, ale myslím, že všetky tri sme tak, tie tri céry naše sú tak, sme tak spoločne veľmi prepojení a asi celý ten môj život bola tá moja rodina takým tým miestom, kde sa mám každý pýtal, že kde si ja oddychujem, tak asi v svojej rodine, lebo s troma cerami prídem a mám rôzne iné problémy. Takže, takže to je tá rodina a áno, jedna z nich pokračuje v medicíne. Aké máte plány do budúcna? O tých pracovných už sme sa veľa bavili, ale také osobné, že čo je možno ešte to, čo by ste chceli v živote raz zažiť? nikdy nad tým takto nerozmýšľam. Ja, ja si prajem pre našich pacientov takú nejakú krásnu nemocnicu, ako som videla vo svete, že aby teda na Slovensku bola postavená aj nemocnica pre deti, ktorá by bola naozaj špičková, moderná, aby bola teda aby odrážala tú súčasnú dobu. A to si tak, tak akože veľmi prajem pre tie mami, pre tie deti, ale aj pre ľudí, ktorí v takejto nemocnici by pracovali. Pre mňa osobne ja len chcem, aby moje deti boli naplnené, aby robili to, čo ich v živote baví. A ja asi pre seba ani tak nad tým nejak veľmi nerozmýšľam. Ja to mám tak, že, že, že verím, že život je jedno veľké dobrodružstvo a vždy čakám tak ako na tie príležitosti. A ešte z tých osobných, ako pre mňa je to, že, že naozaj by som chcela, aby sme mohli podporovať vedu a výskum, aby, sme, aby naša nesková organizácia zbierala na vedu a výskum, aby tie ostatné veci sme nemuseli až tak veľmi riešiť. Takže, takže, to, aby sme prinášali nové možnosti liečby, to je asi taká môj najväčší sen. Čo je to, čo vás v živote baví a nabíja energiou aj mimo práce? Asi je to, to som spomenula, takéto seba uvedomenie, že kde som a či je no, pohár prázdny alebo plný. Samozrejme, moja úloha je, aby som teda išla vždy tak, ako keby naplnená, alebo len vtedy človek môže, môže rozdávať ďalej. Tak pre mňa je to asi taká viacero, viacero vies, ciest. Ja to tak beriem, že, že potrebujeme byť fyzicky fit. Musíme dobre jesť a dobre spať. Zdravo jesť a zdravo spať a hýbať sa. Takže, takže pre mňa aj pohyb je veľmi dôležitý. Chodím do fitka, chodím na prechádzky, snažím sa behať. Takže akože starať sa o to, že viem, že vlastne dostanem tie dobré hormóny, teda tie, že, že, sa teda zvýšia takýmto, takýmto, spôsobom. Je to určite o seba disciplíne, lebo sa nám však veľa razy nechce. Takže, takže, viem, že musí byť naša fyzická schránka v poriadku, aby sme mohli, mohli fungovať. potom samozrejme to je tá emočný monitoring, že kde som. Takže sa vlastne učím pozorovať sama seba, že kde sa práve nachádzam, čo ma nahnevalo, čo ma rozmutilo a akože priznať si tú emociu a a pracovať s ňou. Ja verím, že emocia je úžasným zdrojom energie. Keď teda emociu pretvoríme, tak môže, môžu sa diať veľké veci. Ja, ja, verím to, že aj konflikt alebo problém je len miestom, kde sa vzniká energia, ktorá môže pomôcť nás, nás posunúť. Takže uh, si to vždycky tak chcem uvedomiť, že čo je o mne, čo je o tom druhom a kde sa hnevám, kde smutím a tak. Takže, takže vlastne ten emočný uh, monitoring, potom samozrejme mentálny, a veľmi rada čítam, uh, počúvam teda nejaké také zaujímavé, zaujímavých ľudí. Takže tak akože mentálne sa nabíja novými Vecami, keď nám zomrie pacient, tak mne veľmi pomôže sa vlastne niečo nové naučiť, akože, takže, takže, takže mentálne. A potom uh, používam aj meditáciu a modlitbu a vlastne v tej meditácii cez mindfulness, uh, vlastne také tie dýchové cvičenia sa snažím nájsť, proste toto všetko si uvedomiť, že kde som. Je to asi také, také asi čím je človek starší, tak, tak asi viaci to potrebuje. A... a takže naši starí rodičia modlili a pracovali sa, takže, takže niečo také, že vlastne tá meditácia a modlitba je pre mňa veľmi dôležitá um, takým tým zdrojom, vedieť si, že, že kde, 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 sa, kde sa nachádzam. A, a som teda aj veriaci človek, takže keď to všetko je tak nejako v poriadku, tak sa môžem potom aj nejak, nejak celá nejak, nejak napojiť a vlastne byť tu pre službu, alebo slúžiť tam, kde tam treba. Naš DM podkaz je o inšpirácii. Čo je to, čo inšpiruje vás a kde tú inšpiráciu hľadáte. Ja verím, že život je úžasné dobrodružstvo a, a rada poznávam nových ľudí a, a asi ľudí, ktorí som počas svojej cesty poznala, buď teda tá, náš pán profesor Čába, tá jeho skutočná ako keby, práca a túžba po poznaní a takisto teraz ten mentor, ktorého mám, to je pán profesor Steven Hunger a jeho prístup k, k práci a k pacientom, to je vlastne takou mojou inšpiráciou. Náš podcast sa dostal k svojmu záveru. Je ešte niečo, čo by ste chceli našim poslucháčom a posluchačkám povedať? Vnímam to rozdelenie na Slovensku tej spoločnosti a, a stále rozmýšľam, že čo môže ľudí vlastne prepojiť a čo je takým, čo, čo sú mosty. Takže ja chcem ako keby ľudí vyzvať na to, že aby sa tak ako keby rozmýšľali na tom, že čo, kde môžem byť tým mostom. Ja ako lekár vlastne sa pristupujem ku každému pacientovi rovnako a chcem, aby každý pacient dostal to najlepšie a tam nie sú žiadne rozdelenia. Takže, takže chcem k tomu vyzvať, aby sme pozerali na to, že čo nás spája. Pani Kolenová, veľmi pekne vám ďakujem za tento príjemný a obohacujúci rozhovor a želám vám veľa fyzických aj psychických síl do vašej veľmi náročnej práce a želám vám aj celému vášmu týmu a celej klinike čo najviac vyliečených dedičiek. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A vám ďakujem za to, že ste počúvali náš podcast, že nás sledujete na sociálnych sieťach a potešíme sa, keď nás prezdielate alebo značíte v storkách. Majte krásne dni a teším sa na vás pri našom ďalšom DM podcaste.